Čaute ľudia, moje meno je Vava a ja vás vítam u nového videa. Toto video sa volá Draw My Life, pretože som sa pre neho úplne rozhodla, ale bude to trošičku inšie Draw My Life, pretože budem si takto, mám to takto ukazovať. No, čiže... Ideme na to. Niekedy sa mi to možno pobavia. Buď môžem takto, alebo takto. Čiže, ahojte, toto sa volá Draw My Life. Ja som sa narodila 28. februára 2006 v hlavnom meste Bratislava. Keď ma priniesli z nemocnice, celá jedna rodina na mňa čakala doma. A nedáš, tak mi pravda, že... Keďže som bola jedináčik, tak som mala úplne všetko. Prepáčte za vyrušenie, to som chcela strihnúť. Takže som mala všetku maminu pozornosť a z malého bábätka vyrastalo veľmi veľké dievčatko. Rada som hrávala futbal a mala som ho aj rada, ale niekedy na mňa mama kričiavala, alebo kričala, že nehraj futbal, lebo si niečo zlomíš. No, prišiel čas ísť do škôlky. Do škôlky som sa náramne tešila, ale aj netešila. A keď som nemala síce žiadnych kamarátov, ale som sa v prvý deň hneď tešila, ale hneď na tie 45 dní, čo ma čakalo v škôlke, som bola takáto. Nechcelo sa mi, plakala som, chcela som ísť domov, lenže počasie som si našla kamarátov Simonku a dvoch kamarátov, čiže Jerguša a Miša. A sú to naozaj dobrí kamaráti, úplne všetko. Naozaj výborní, majke ma niekde chvíli naserú, ale uvidíte. A okrem futbalu a lyžovania som milovala aj... Počkať. A okrem futbalu a hokeja som milovala aj lyžovanie. No. A potom prišiel čas ísť do školy. Ale ja už som mala všetkých kamarátov, čiže som sa tešila a náramne. Doma som si predsa, keď som prišla zo školy, doma som si krátila čas s kreslením. Prepáčte, že toto bude ako zmotávam. No, a tuto. Moja kamarátka Simonka musela už odísť. Čiže to vyzeralo tak, že toto som ja a toto je Simonka, ktorá odchádza. Ale bolo nám z neho smutno. Ale počasie som si našla novú kamarátku, Sofiu, s ktorou trávim už čas teraz a ona dúfam, že neodíde. No, a toto bol Draw My Life 1. Draw My Life 2 bude teraz. Chcela som to rozdeliť podľa častí, ale už keď ho mám hotový, tak ako? Ahojte! Znova! Toto je Draw My Life. Zima tentokrát, vtedy to bolo leto. OK, je zima, ale nie je sneh. Jedného krásneho dňa, pre mňa bol to dosť blbý deň, som sa vybrala von, ale niečo mi tam nesedelo. Nebola zima, ale nebol ani sneh, ale bola jar. Ale pritom mal byť sneh, ale že úplne to bolo tento blbé. Pre mňa povedané. Potom som išla domov a tam som proste cítila, že nie je sneh a bola som hrozne smutná. Som smutná, není... Čo tam mám napísané? Není sneh. Teda není sneh, no to je jedno, už mi som boli úplne jazyk. OK, ideme ďalšiu. Mala som chuť na čaj alebo na horúcu čokoládu, to už je jedno. No. Na ďalší deň som išla von a pekne fúkal vetríček. Potom som išla domov a doma som si krátila čas znova kreslením. Som ja. No. A na druhý deň začalo snežiť a ja som bola úplne šťastná. Stávali sme s kamarátkami snehuliakov. No to som troška... Nie, moment, niečo mi vypadlo. To mi vypadlo. Ale nie, takto to malo byť. No, takto. Najprv, že bol štedrý deň a nebol síce
sneh, ale boli nejaké darčeky. No. A potom mi išlo o nejaký mesiac von, tak začalo snežiť, ja som bola veľmi šťastná, takto to dá ako malo vyzerať. Prepáčte, trošku sa mi to domoklalo. Toto bola prvá až druhá časť, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ak nie, tak dajte dislike, ak áno, tak dajte like. No, nie, to som trošku to blbotala. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, budem hrozne rada, možno nejaký komentár, možno odber. Ja sa na vás na budúce teším tiež a na posteli mám pusteného škrečka. Prepáčte. Úplne som sa zlakla. No ale vyniezol. Čo už no. OK. Čiže možno niekto z vás natočí tiež Draw My Life, aj keď som malá, ale natočila som ho a už keď budem veľká. Ja v tom vlastne budem pokračovať, bude aj 3, aj 4. O mojich narodeninách to bude, proste budem s tom pokračovať furt, aj keď možno veľa tých papierov, pretože tú dosku som stratila, na ktorú som chcela písať jak Men TV. A nehovorte, že som kopírovala Luciu s tými očami alebo s týmto ahojte. Ja som si pozerala iba aj Draw My Life a bolo to pekné. Tak som si povedala, že dobre. Ale ostatné som naozaj nekopírovala. Ja som iba toto skopírovala. Nič viacej som nekopírovala. Čiže nemusíte písať, ak niečo také ste videli. Ja som ani ľudským, že Draw My Life celý nevidela. Čiže ma neobviníte, ak to napíšete. No v pohode, no čo už. Ja to zoberiem, ja sa ani na tie komentáre nedívam, pretože sú taktoré debilné hrozne a s prepáčením, ľúbe. Prosím vám, to nepíšte tieto komentáre, že som kopírovala, keď vám tuto na videu hovorím, že som kopírovala iba túto ahojte. Iba to som kopírovala, nič viacej som nekopírovala. No a vyzerám hrozne. Čiže teda čaviky, už som povedala, že to buď komentár, odber, subscribe, možno, takže čaviky. A nezabudnite si pozrieť moje kamarátky. To poviem už na budúce asi. Tak čaute.